Čaute ľudia, dneska tu máme Squid Game Tyson, druhú časť. Tu máme checkpoint? OK. No tak to nebude dobré. OK. My si to môžeme aj zahrať dokonca. On nás myslí dve. Prečo nás myslí dve? What? OK, môžem počuť také divné zvuky, ale s tým sa nezaoberajte. Do prečo som skôr padol. What? Ja to musím dohrať asi, aby som prešiel na druhú stranu, ale aspoň, že sa mi tie skla... Čo to je? Jak to, že to je furt vľavo? To si robíš srandu. My to budeme asi na dlho. Wow, to ja radšej budem skákať. Ale to vždycky netrafím to zlé, tak to čo je? Jak to, že len dve som trafil dobre? Kamo, tak toto... Konečne. Au! Oj, to bude na dlho. A teraz sa zabudlo, ktoré to bolo. O môj Bože! Tak ne. Toto bude fakt na dlho. Mám to stopnúť? OK, alebo ne. Ja vám ukážem, jak mi to najde. Som blbý z toho. OK. Ne! To si rusí rando. A prečo je to furt vľavo? What? Och, môj Bože. Ne, počkaj, Ježiš, O môj Bože. Chápete ľudia, aký som blbý? Aj, to bolo pri sebe a toto už ide ďalej od seba. What? Ešte 3. OK. Máme vlastne. Čo toto? What? To už je koň. Je tu niečo ďalej? Tak to asi není. Musíme ísť naspäť. What? To už není správne? OK, zase. No, nevadí. Tak ideme teda na ďalšie hry. Máme Glass Bridge už, červenú, zelenú, guličky, alebo čo to je. Mingle, molekuly máme. Tých zvukov si nevšimajte. OK, a teraz ideme na Dalgonu. Potom tam máme ešte preťahovanú a ďalej ešte... Myslíte, že to bude aj normálne? Koľko má percent? To nám vydrží. OK, ideme na ďalšiu hru. Počkáme asi toto. Do prčic. OK. Práve nemám peniaze. To som robil v posuke, tak. Ešte tu mám potom preťahovanú. To je strašne drahé. A to bude ešte len stena. Tu ja nechcem vidieť, čo bude hento. Nebo takto. GG, ja mám 154. OK. Takže tu sme do... What? Stenu? Nechápem. Toto sme... What? Čo je? To je nejaký tieň asi. My tu máme toto! Kamo? Hupačka. Máme tu tvary, ja chcem trojuholník. A tu bude vlastne ďalšia hra. Neviem, či to bude ďalšia hra, ale... Kolotoč. To je ten mingle. Bla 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 bla. O môj Bože, otrvajú ma tu mucha. A ináč nevšimajte si ma radši. To nejde ani vyskočiť. O môj Bože. To všetko? Si myslím, že tam bude ďalšia hra ako. Je tu niečo ako tajné? Tak vypadá to, že máme ďalšiu hru. To bolo nejaké rýchle.
OK, a máme ešte 100 000. Ne, ja som spadl. Ja som blbý. A my máme takto ten checkpoint, aby sme nešli tak ďaleko a zase keď budeme chcieť peniaze, tak to bude asi zlé. No to musíme ísť tam a to potom naspäť. Čakaj, nemôžeme. Aha, už máme toto. What? Aha. Nemáme peniaze, no. Super. Budem sa snažiť čo najmenej padať. Lebo toto bude teraz 40. Toľko to? To bude asi drahá hra. Do prdele. O 1000. Počkaj, my máme ešte tu vlastne. No. Kde tu máme tie peniaze? To prdele. Aký sme rýchli. OK. To bude strašne... To si srandu. Takže stlačíme na tlačítko. A normálne hneď jen to ďalšie. Potrebujem peniazky. 28 potrebujem. Tuším. To je trochu divné, ak vypadá. To stojí 28 000, alebo koľko to stalo? What? Tam radšej nepôjdem. Zase 29, ježišmaria, to bude nadlho. OK, ľudia, možno mi nerozumiete. Dajte ináč, keď tak trochu trpíme, neviem prečo. Ja mám málo. Dajte like a odber, aby ma to podporilo. Lebo toto bude fakt nadlho. My to si budeme túto hru stavať do konca videa. Ježišmaria, som blbý. Čo vlastne robí to radi? Ja som to skúšal predtým. Dáme 69, 420. To nie je tá iná. Vata. To je na čo? To je kravina. Na čo to je? Počkaj, tam tuším 38 potrebujeme. Alebo ne, 29 vlastne potrebujeme. Och môj bože. Čo to je jedna strana? Tam dole niečo je. Dvere sú tam, ja schválne padnem dole. No tak nič. No lebo to zabilo, to ma nenapadlo. Ja som blbý. Keď tak počujete také divné zvuky, to vydávam, keď tak ja spôsob. Neviem, prečo to vydávam, nudím sa. Prosím, nech tu je aspoň 10 lajkov, prosím. Plus 30 000, super. To je ešte aj potom 31 000, 32, potom ešte ne, miliardu tisíc. To asi neexistuje, no. Ale to je jedno. Jak to, že sa zase... OK. OK, mám... What? Aha, ona nám to robí už. No samozrejme, 31 000. Čo to je? Čo to je? Tu máme 63 000. To nám asi takhle. Tak my si tu... Zahráme si zatiaľ červenú-zelenú. OK. To bolo nejaké dlhé, what? To som mal dostať ďalšie. To je nejaké dlhé.
Proč som to načasoval? To som mal ešte ísť. Už natáčam 10 minút? Chváľbo. Máme. To 63 000, ale vadí. Tých 100 000 som mohol začať tu asi robiť. Tu už 12. Touch over. Že tu tak over 12. Čo som to povedal? Ja som blbý. OK. Koľko sme mali mať? Bože, 32. Už sa mi nechce tam ísť. GG! Mne sa to presne fakt? Počkaj, tam idem. Predtým sme začali zľava, teraz odrazu ideme na pravo. Ide to hore? Ide. Nie. GG! Nechá ma to tu? No nechá. Ne, ja som... môj Bože. Ľudia, ja som skoro padol. Zase 32, chvála Bože, že sa nám to nezdržuje. A keby sme mali viacej, tak možno do prdele. To zase trvá mucha. Jak to je? What the fuck? Dá sa tam vylísť na ňu? Ne! Zdar. Ježiša Maria. Aká divná babika. Čo to je? Som pomalý. Ja odrazu som nejaký rýchly, ale... Môj Bože, čo zase pršať? No je leto, ale nejak často prší ako u nás. Napíšte do komentárov, keď budú zapnuté, keď tak, a budete vidieť toto video, že kde bývate. Môj Bože, zase môj pes čeká. Môj Bože, môžem v kľude natáčať žiadne video. Čau, týpku. Nejaký týpek. Nejaký týpek. Myslíte, že budú všetky hry? Čo ešte nemáme? Preťavnú robíme, dalgonu máme, černozelenú máme, kuličky máme, zakladenie moc nemáme. Máme. Tu sú masky. To som nevšimol to predtým. Squid Game, tú finálnu hru, akože hra na oliveň z prvého diela. A z druhého nemáme ten Pentathlon. 6 nog, alebo tak sa to nejak volá. Tí 5 ľudia v tom kolečku, či čo to. Keď Squid Game 3 budeme robiť, čo asi nie. Ale dobre by bolo, ak chce byť Squid Game 3, to bude tá Squid Game. What? Ja sa bugol. Tá hra na olieň vo výške, jumprov, šviadlo, Ježišmaria, potom šviadlo, hej, a skovovanú. Ja by som chcel skovovanú robiť. Ne, to by, ty vole, to asi cez celé videjko by som ale robil. A možno aj cez 2. Takže, teda, keď to bude malé, tak samozrejme nie až tak dlho, ale... A ja pozerám na ten čas, že má 14 000 milí. Ja som blbý. OK, máme dosť možno aj na 2 už. OK, máme to. OK, vyšlo nám to. Do prdele. Ešte 2 a potom lano by mal byť. Teraz 32 potrebujeme, no. Musím sa pozrieť ešte. Či tu naozaj nemáme ešte? Musíme tu mať... Počkaj, toto je tieň tohoto? To bolo predtým tu? What? No, to je no.
Ale tá zelená, červená sa dá hrať. Toto není hento, kde sa dá húpať. Prečo to je také obrovské, ale... On tam nemá dvere, what? A to je tiež nejako obrovské. No, teda, no neviem. Jestli súhlasíte, dajte like a odber. Keď si takto pozriem, tu je hore takáto modrá, vypadá to jak... Do prdele. 32, presne má, kamo. Kamoši, ja mám presne 32. What? Ja som na to nestú. Čo to je? Čo mi... What? Ja som si zaplatil. Tak, čo? OK, tebo to rozumiem. Som mal 32. Neviem, čo som zaplatil. What? What? OK. Poďme si nejaký... Poďme sa pozrieť niekomu. Ne, to nechcem. Ne, ja to Tak nič, asi sa nepozrieme. To naprd, že tu sú viacej tých hier. Hlavne, že guličky zavadzujú, lebo tam je veľa toho. Do prdela, ja som na to vstúpil. Ne. Keď ja asi nebudeme moc rýchli. To vypadá, tento už má asi tú hlavnú miestnosť, ideme k nemu. A ja som zvedavý, či som ja najlepší, alebo niekto je lepší odo mňa. Tí dvaja, čo tam boli, tí robili ešte tú hlavnú miestnosť, lebo tam nemali tie hore tie pruhy. GG. Ja som najlepší z tejto mapy asi, teda. Ja sa s ním že tam je to výhod. Ja som blbý. OK, strieľačky, babáce. Ja som utekol, to nemajú moc dobré. Zase ten zvuk, prečo to furt robím, Jirku? Povedzte mi to. Jaký som What? Kde to? Aha, tu mám vedľa. Ja som si myslel, že oproti. Čo to je? Prečo som taký spomalený? OK. Je ono, len tam hore sa to dá. Počkaj, koľko sa stalo? 42, ne. OK, už sa nám to dalo aj. Nie. Ne, ja som... Ja som zase spadla, som blbý. Aspoň, že máme bližší ten checkpoint, jako. Lebo už to máme docela ďaleko. A zase tiež to... nejak som to rýchlo prebehol. OK. Ale chvála Bože, to teraz... To je to všetko 32. Teraz som to zakrikol, super. Čo to teraz... What? Počkaj, to bolo predtým? To som asi zaplatil predtým, čo? Počkaj, si vypiem radšej toto. Teraz... Ja chcem už konečne tam to lano dať. Alebo mať, neviem. O nie, zase prší. Už sme to 20 minút skoro. 5, 4, 3, 2, 1,
A 20 minút, super. A predtým som to mal okolo 50 minút, skoro hodinu. Tak budem tu robiť teraz aj takisto. Moje najdlhšie video to bolo. To bude možno dlhšie krať. Tam bol 4-5-6. Haha, zase pozerám niekam inám. Zase pozerám na ten čas, what the fuck? Ja vždy si myslím, že ten čas, napríklad teraz máme už 20 minút a 26 sekúnd. A ja si myslím, že sú to peniaze, neviem prečo sú. Čo tam robím furt? Čo to furt robím, keď všeličo stláčam a nič sa mi neukazuje, ty vole. A ešte sa mám otázku, koľko tam bude tých touch worn, akože preťahovaná, už máme 21, tam je. Či mi teraz rozumiete, akože na tom tlačítku. Prečo tam presne napíšu, že čo to je lano, napríklad, alebo vieš, cesta, tak, chápete. Oni tam napíšu preťahovaná 21, preťahovaná 11, preťahovaná 69. Nepýtajte sa ma, prečo bolo 69, ale ešte tam nebolo. Dúfam, že nebude ani 69. Nechcem, aby to bolo zase, že to nebude zase 50, alebo ja neviem koľkokrát. Aspoň 25 to bude nás zostávali ešte 5. Snáď všetko bude stáť 21. Či 31, 32. A už tam máme lano. Zase 22. Prečo tam furt píšu meno tej hry a nie presne čo to je, napríklad lano. Tam je, alebo no však chápete. Rád. Prečo furt vydávam cez zvuky? Ach, môj bože. Neviem, dám si prestávku alebo čo. OK, ľudia, za chvíľu máme tých 32 ďalších, snad posledných. Tak máme už. Tak. Skákanie nám to spomaluje, asi. To je zase čo? To nie je checkpoint? No to není. Keď možno áno. A toto možno budú tie blbo... Počkaj. Kde? What? To máme hotové? To nemožné, to nemáme hotové. My tu máme rebrík. A fakt. My tu máme asi hotové, kamo. Prdele. What? Nie. Nechcem, to nechcem. My to máme ale asi hotové. Neviem, na čo je toto. Aj, 0 buttons left, mi to vypísalo. No tak to sme pri konci a to nebude ani také dlhé, no tak nevadí. Tak vydajte like a odber pre ďalšie videá. Stanem sa po fronte. What? Ja to sa dá. Ono mi to ukazuje, aké sú dobré. No to je super. Keď ja som vlastne všetky asi rozpil. A tak mi neukazuje, lebo to tu. No tu je napríklad napísané please like the game, tak vy môžete dať like na toto video, keby ste boli takí dobrí. Tak. A teraz zahrajeme všetky hry, alebo zahráme si. Ja vám toto poukazujem, teda toto je Skyline Most, to asi každý poznáte. Je to 5. hra zo Squid Game 2, či 3, áno, 5. hra zo Squid Game 1, tak.
Toto sú goličky, 4. hra zo Squid Game 1. To je tvorca hier, to je Old Man. What the fuck? To není on. What the fuck? A prečo má tu fejkovú zbraň? To je legračné. A prečo si rozumiem toto? Máme tu mingle. Ľudia sa točia takto dokola, potom povie napríklad 10 a musíš ísť do jednej miestnosti v počte 10, keď tu by sa asi 10 nevestili moc. Je to 3. hra zo Squid Game 2. Máme tu Dalgonu, vyber si tvár, musíš ho vyrezať. Keď ti praskne, budeš eliminovaný, alebo budete eliminovaní. To si možno aj poznáte. To je Squid Game 1, 2. hra. Potom tu máme 3. hru zo Squid Game 1, to je preťahovaná. Tak tuto. Budú vždycky 2 týmy proti sebe, preťahujú sa do je slabší padne dole. Nechcete môcť vedieť, čo sa s nimi stane. A tu je červená, zelená, toto tu nemá robiť čo, ale nevadí. Keď povie zelená, môžete sa hýbať, červená, nemôžete sa hýbať, keď sa pohnete, asi nechcete moc vedieť, čo to je. Fuj, prečo to robím zase, som blbý. A je to v Squid Game 1 aj 2, 1. hra. A tuto je hlavná miestnosť, tu sú hráči. Nejak nadávajú v Garzon, že ich unesli, teda neviem, či nadávajú, ale 4, 5, 6, 4, 5, 6. What? No, to je hlavná miestnosť. Kde vždycky po každej hre hráči spia, teda tí, čo prežili. Tí, čo prošli ďalšou hrou. Toto vám chcem ukázať. Mne to nefunguje už? To je jedno. Tak, čaute.